Vieme, že citový fond a mravný základ človeka sa utvárajú už v ranných detských rokoch, obyčajne pod vplyvom rodičov, ale aj prostredia. Nebolo to zrejme inak ani vo vašom živote. Vy ste sa narodili v Radvani, to je dnes časť Banskej Bystrice, ale kedysi to bola razovitá stredoslovenská dedinka známa svojimi jarmokmi a najmä a predovšetkým tým, že tam pôsobil Andrej Sládkovič, v tieni ktorého vy ste vyrastali. Narodili ste sa v chudobnej rodine, kde tých statkov z metkov bolo pomenej, ale zrejme citové bohatstvo a mravné bohatstvo, to bolo to, čo ste si potom odniesli v tom batôžku na cestu životom. To citové bohatstvo človek získava už naozaj v detských rokoch. Ja to môžem tak povedať. Pochopiteľne, ono ešte nie je rozumové, to decko tak vyspelé, že chápe ten verš, alebo tú pieseň, alebo tú pieseň, ale v príhodnom čase toho života sa to absolútne vráti. Poviem príklad. Ja som naozaj z 8 detí, neviem, mnohokrát si myslia, že ja som jedináčik, alebo tak, to je pre mňa také dosť záhadné, ale som z 8 detí a treba povedať aj tú zaujímavosť, ak ľudia vôbec vedia, čo je to pohrobok už dnes, že ja som sa vlastne narodil po otcovej smrti. Takže otca som nikdy nepoznala, ostali sme, teda matka nás vychovávala naozaj, bola to obetavá žena, príkladná žena, na celý život mi ostala v pamäti. V tretej triede gymnázia, pani profesorka vyvolala, dala mi čítať Rázusovú matku. Možno, že aj tam začal ten hlboký vzťah k poezii, lebo je to príbehová báseň, krásna. Stanica tichá, stanica pustá, iba tie drôty, čo stanú. Ženička v kúte schúdená čupí, nikto sa neobzrie o ňu. Zďaleka prišla, predvčerom písal syn z boja, ako tej noci, že má prísť krajom, víte, že mamička moja. Matka vlastne tam končí, pri palisáku čaká ho tri. Tri noci a tri dni. Obrovská materinská láska. Potom táto téma je neustála. A Jan Smrek, ktorý stratil matku v mladosti, najprv otca, potom matku, čo on bol úplná sirota, hovorí v básni, syn hovorí matke. Moja matka je taká žena, čo strašne mladé srdce má. Kde teraz je? Či sa jej sníva? Či slepá je? Či vidíma? Či vravieť mám o svojej matke? Či o jej láske vravieť mám? Ja brázda som? Jej čelo hladké, ona je husľa, ja len hrám. Ach, moja matka učila ma, jak miluje sa pekná žena, ona mi bola láskou sama, lupeň a kvet a mliečna pena. Nesvitni ráno v dnešný deň, ja nechcem jasť, čo deň mi núka, lebo ja mám svoj krásny sen, v ňom matky mojej tvár a ruka. Tá ruka teraz drží ma, vraví mi, syn môj, nezaspávaj. Som tvoja diaľka, rozvlň ma. Som tvoje more, po mne plávaj. Som tvoje oko, cez mňa hľaď. A cez mňa zaplač, ak si smutný. Ak budeš mdlý, sa ku mne vráť. A ostať vo mne, v svojej studni. Vy ako dieťa, ako chlapec ste vlastne boli v centre Slovenského národného povstania a pred vašim zrakom sa odvíjala tá epopeja a potom i dráma povstania. A nielen to, vaši traja bratia boli v povstaní a vy sám ako 13-ročný chlapec ste istým spôsobom tiež sa zapojili do toho povstania tým, že ste roznášali povstalecké noviny, boli ste kamelotom, čiže videli ste, zažili ste to. Brat dobehol zo Sečoviec, kde učil, hneď do Slobodného slovenského vysielača. Druhý brat prišiel zo Svitu, tretí brat bol u Jegorova na výcviku a tie udalosti sa hrnuli. Mňa pozvali do redakcie roznášať noviny Národné, noviny Pravdu, Čas. No to bola doba,
ktorú som ja nakoniec potom, tak ako som to prežil, napísal aj v tej knižočke Príhody Kamelota. Naozaj do kontextu európskych a svetových dejín sme sa zapísali ako národ, ktorý tu postal proti fašizmu, nie proti našim ľuďom. Viete, keď novomestský veľký básnik, však filozof, ktorý hovorí vo svojej nádhernej básni Analýza, nerobí z toho hrdinstva nejakého, hej, všetkého, o všetko sme sa báli a preto na vojnu sme sa dali. Divadlo vás zaujímalo od toho raného detstva aj pod vplyvom pána učiteľa Slivku a možnosti vidieť, zrejme bábkové divadlo, ochotnícke divadlo. To bol ten bacil, ktorým ste sa nakazili a ktorý potom ostal vo vás až do dnešných dní. Je to učarovanosť. Ono sa hovorí o tom divadle takýmto slovom, ale človek v dospelom veku, v dnešnom veku rozmýšľa, ako, veď tisíce a tisíce možností. Bolo iných možností. Ano. Ja som mal, už dopredu som nerobil tragédiu, keby ma neboli zobrali na Vysokú školu múzických umení, ktorú sme my vlastne zakladali. My sme boli druhý ročník. No nakoniec zvíťazilo to divadlo. V Bystrici boli vynikajúci ochotnícky režiséri, ja o ňom aj píšem, pán Janko Kováč, hej, potom Paľo Kováčik. Bolo to krásne obdobie, môžem povedať. Večer čo večer sme sa stretávali, tam som hral Lakomca Kleanta, hrali sme súčasné hry Skalkovo kozie mlieko, hrali sme Voláva Stajmír, Ruskéry a tak ďalej. Takže bolo to obdobie veľmi krásne. No, robil som skúšky na Vysokú školu muzických umení. Zas boli vynikajúci títo pedagógovia, jak som spomenal, rektora Bagara, Betku Poničanovú, Borodáčovci potom prišli z Košíc, hej, teta Meličková, Vilo Záborský, aby som spomenul tých, ktorí sú nemizajú ohromné, ale sme aj teda pracovali. Končil som drotárom, palárikovým drotárom, ale na druhej strane, aby bol protiklad, 75-ročný Margaritovom, zase z Ostrovského Poznej lásky. A potom ja som nemusel ísť do krajového divadla. Tu bol mládežnícky súbor na Novej scéne, kde som ja hrával počas môjho štúdia a tam mi ponúkali angažmán. Ale napriek tomu ten domov, vtedy bol pán Rejl riaditeľ z Volenského divadla, ten vedel presvedčiť, na role ma zobral a išiel som vlastne zase začínať do Volenského divadla. Ten Smrek má pravdu, keď hovorí v tej krátkej básni, svet nemôže žiť bez nej. A preto zrodili sa vtáky a tráva lezie na brej a v žite svietia slepé maky. A keď ideš chrobáčik, pod nohu tvoju ponúka sa. Šliapni, nič nikde ani vzlik. Nešliapni, zaspieva ti krása. A potom v záver tejto básne hovorí, človek, ty vedu v moci máš. Ovládaš umom mocné náuky. No kde sa s lúčom slnka hráš? Bežia ti chrbtom zimom riavky. V ničivej zime pomrzli pre mnohí, lebo slnko spalo. No nevie slnko, kto je zlý. Napokon všetkým požehnalo. Ale svet nemôže žiť bez nej. A divadlo je svojím spôsobom ušľachtilé. Taký prelom vo vašej hereckej kariére nastal, keď vás režisér Pano Bielik obsadil do hlavnej postavy vo svojom vynikajúcom filme 44 o vzbure slovenských vojakov v Kragujevaci. To, myslím, bol taký istý vrchol vášho mladého herectva, ktorý vám potom otvoril dvere aj do činohry Slovenského národného divadla. Ja som mal ohromné šťastie v tom, že som sa stretával s vynikajúcimi týmito ľuďmi, režisérmi a kolegami okolo seba, ale ja som to aj bral. Viete, ja som ich aj vnímal. Proste sa učil od nich, aj keď oni boli priateľskí, aj som si ich vážil. A fakt je jedno, že 44 je historický medzník. Ten film má ohromný náboj a všade, kde sme ho premietali, ja som s ním prešiel dosť sveta vtedy na tie možnosti. Bielik bol skvelý človek. A on okrem toho bol na vás presný. Ja som musel s ním chodiť do strižne. Ako mladý herec, ja som to ale rád išiel. V nedeľu striháme, prídeš hore na kolibu,
Hovorím, áno. A keď už v tretine filmu, pamätám ako dnes, Lukešovi, Ferko Lukeš, výborný kameraman, tiež človek výborný, hovorí, počúvaj, Fero, a s týmito dvomi, takže Blažkovič a ja, si už môžeme aj potýkať. To bolo to najlepšie vyznamenanie. Nikdy som to samozrejme nezneužil. Až do neskorých chvíľ jeho ťažkej choroby som sa s ním stretával a on ma mal tiež veľmi rád. Potom prišla angažmán do činohry Slovenského národného divadla, ktoré sa stalo vašou materskou scénou, kde ste takisto dostali mnohé príležitosti, vytvorili ste mnohé významné role v takých hrách ako Shakespeare, Otello, Solovič, Pozor na anielov, Šatrov, Belase kone na červenej tráve a tak ďalej, Mrožek Moriak, Show Sveta Janna. A mohli by sme pokračovať. Áno. Tak to bolo, viete, Slovenské národné divadlo, to bol a je pre nás, neviem ako ostatní sa na to teraz dívajú, chrám. A ja to nehovorím v nejakom význame, ja to hovorím, že to bol chrám. Kto sa do Slovenského národného divadla dostal, tak to bolo veľké vyznamenanie. Samozrejme, že tam bolo treba stále dokazovať. Pri takých veľkých hercov, ako bol Filči, ako bol Bagar, Pántik a Teta Meličková. No môžeme ich vymenovať, páni Preko, Karol Machata, Laco Chudík a všetky. Lenže aj oni makali, oni pracovali. Teda to bolo vidieť. Čiže tam bolo treba aj tú najmenšiu rolu, ktorú som ja tam dostal, som sa snažil spraviť čo najpoctivejšie, najlepšie. Viete, režisér Bucký, to bol taký náročný človek, to neexistovalo, že sa prišlo 10-5, keď bola skúška, o 10, o 3/4 na 10, ale aj tí veľkierci, Filči. On napríklad, nikdy nezabudnem, Vojna a mier, dramatizáciu robil však Tolstého. Ja som tam mal 3 výstupy cára Alexandra. On dal tým výstupom taký priestor, že ja som samozrejme si to vážil, ja som teda pracoval na každom detaili, ktorý som... A tá postava sa vrýla divákovi z 3 výstupov veľkých. Do pamäti absolútnej. Nehovorím o Moriakovi, tým sme začínali, to bola psychofyzická ťažká Mrožek, ale výborne dopadla tá inscenácia na malej scéne. A Národné divadlo, okrem toho, že teda musel človek pracovať na sebe, a Bratislava celá dávala človeku aj iné rozmery. Tu sa človek stretával s vynikajúcimi literátmi. To sú také spomienky neuveriteľné. A na Národné divadlo, pri tom všetkom, že sú aj miesta, kde človek mal pocit, že nie je využitý, ale tým, že bol v Bratislave, že mal možnosť iné veci robiť a že robil. Hej? A stále sa na tú materskú scénu vždy vrátil. Lebo to bolo obdobie, keď sme mali zase aj či už malé role, alebo veľké, aj 25 predstavení do mesiaca. Svedčí to o takom veľkom, povedal by som, tvorivom potenciáli, ktorý sa neuprie na jednu jedinú činnosť, ale snaží sa v širokom zábere byť účastným na živote, a to účastným aktívne. A raz vyšiel jeden taký krásny rozhovor so mnou vo filme a divadle a tomu pani redaktorka Ťapajová dala nadpis Nežiť so založenými rukami. A paradoxne mám tam viac fotiek a hlavná je to, ako ma odfotil so založenými rukami. Ale toto je svätá pravda. Viete, ak tá nespokojnosť vnútorná, to je ten motív, ktorý vás ženie a ženie a ženie. Ale nie len pre svoje nejaké, samozrejme, že by som klamal pre svoje uspokojenie, ale preto, aby som to mohol aj ľuďom. Proste herec bez diváka je nie hercom. Nie, on musí odovzdávať. On ten potenciál, ktorý mu tá príroda, alebo ja neviem, vyššia bytosť, alebo že dala, to musí využívať, pracovať a odovzdávať. Čiže ako náhle som nehral, tak som spravil niekoľko, ja už dneska môžem rátať 100 scenárov, ale to, viete, nie je to, nechcem ja o sebe tak hovoriť. Nie.
Vzťah k poézii, to je vlastne vzťah od detských rokov až doteraz. Ten vzťah sa utváral ako vnútorná potreba vo vašom prípade a potom ako aj súčasť profesionálnej hereckej činnosti. Poézia sa stala celoživotnou láskou vašou. Vraciate sa k nej v rôznych podobách a recitáciu beriete ako, povedal by som, svoju vnútornú osobnú spoveď. Zrejme si vyberáte básnikov a básne podľa toho, ako sú blízke vášmu srdcu a vašim myšlienkám, postojom, ideám. Pochopiteľne, že človek si vyberá veci, ktoré sú mu srdcu blízke. Ale ako profesionál, ktorý som okrem toho sa dal aj na tohto koníčka, som veľa vecí robil, v televízii najmä, ale aj v rozhlase, ktoré možno by som ako súkromná osoba nikdy nerobil. Ale som si povedal, ja som profesionál a ja potrebujem vlastne to tak spraviť, aby som si to osvojil a aby som tú myšlienku pretlmočil. Čiže môj vzťah k poézii je naozaj úprimný. Ja naozaj, keď recitujem, tak recitujem, snažím sa, ja to nedávam, niekedy sa to viac darí, niekedy nie, cez moje vyznanie. To, čo hovorí Milan Rufus, a ja neviem, s týmto sa ohromne totožňujem tiež, možno, že tamto začína, ja som už veľa si potvrdil svoju filozofiu týmito veršami, ale on hovorí v tých modlitbičkách, čo chceme. Chceme chlebička a aby bola mamička. A ocko večer z roboty nemusí nosiť dobroty, len dobrú vôľu, aby sme boli všetci spolu, až po ten sníčok nad postielkou. Pretože naše malé tielko do krvi režú vaše vrásky a potrebuje veľa lásky. Ničoho mu tak netreba. Dajte si pozor na seba, aby ste múdri, múdro žili, aby ste slabým neblížili. V jednom interviu ste napísali, že básenie ako libreto alebo partitúra, ktorú treba zahrať. Zahrať na hudobnom nástroji, ktorý sa volá hlas. Tvárny ľudský hlas, ktorý narábate. Čo sa dá vyjadriť hlasom? No, to je veľký fenomén, hlas. Viete, okrem toho, že môžete kdekoľvek, pred ktorýmkoľvek publikom, odovzdaním kusom, že nemusíte mať ako, povedzme, huslisti, ktorí musia mať ten nástrojček, ak chcú. Ten klavirista musí ho mať, ale vy môžete vlastne okamžite pôsobiť na citovú oblasť toho diváka, roznežného. Toto je hlas, ktorý si treba aj vážiť, treba si ho chrániť. Je to ako ária. Pozrite sa, ja robím marín, teda výber z maríny. To je ako najkrajšia ária speva. Každý vyznáva, že možno mi tvojich úst sa odrieknuť, možno mi ruku nedostať, možno mi v diaľky žiaľ neutieknuť, možno mi nebylým ostať, možno mi život v púštiach zavierať, možno mi žialiť v samote. Možno mi ústam s medom umierať, možno mi nežiť v živote, možno mi seba samého zhubiť, nemožno mi ťa nelúbiť. Kto je zalúbený, je to tak. A všetci sme boli zalúbení a všetci by sme mali byť. Kedy si sa hovorilo o veľkej recitátorskej škole Záborského húbu Kráľovičovej. Oni recitovali našu romantickú poéziu Štúrovcov, kde ten pátos bol prirodzenou súčasťou vyjadrenia. On bol v tej poézii votkaný, povedal by som. Ale poézia je mnohostranná. Ja si vás pamätám ako recitátora podobného typu, recitujúceho s veľkým zápalom, oduševnením, pátosom. A potom som sledoval tie premeny hereckého a interpretačného štýlu, ktorý sa menil a došiel až k takému zovnútorneniu, akoby k takej tichej zádume nad
osudom človeka a sveta, akoby v takej vnútornej spovedi. Ten pátos zvonka prešiel dovnútra, je to akoby taký skrytý pátos. Ako taká ponorná rieka, o ktorej vieme, že kde si tam hlboko tečie, ale ju nevidíme, iba cítime jej chvenie. Človek je psychofyzická jednotka. Čiže neoddeľuje to vnútro od fyziku, hoci vnútro je podstatné, ale keď vnútro máte rozvyklané, aj fyzikum je nejaké rozvyklané a opačne. Tým chcem povedať to, že celý život človek musí poprvé na sebe pracovať, to znamená fyzicky, trénovať, artikulovať. Po druhé, že vstrebávať do seba tie zážitky, bolesti, radosti, ale úplne ich musí do seba vstrebávať. Krásu musí chodiť po horách, na výstavie, tak. A potom môže zo seba stále viac a viac dávať. Nesmie zatrpknúť, nesmie sa dať rozvyklať, ale musí toto do seba nejako stále vstrebávať. Aj choroba príde. A ja som ich mal dosť. A pretavuje práve poéziu do seba a odovzdáva ju za seba. Absolútne za seba. Lebo keď Janko Smrek, keď sa na neho odvolávam, vo svojej básni, dovolte aspoň chvíľočku, pripodobním sa k vode potvočku a šumieť budem, pekne budem tiecť, aj vetrom budem, čo má mnoho riecť. Kto šumí, iba ten sa počúva, kto hrmí však a kto sa nadúva, ten nepočúva sa, má mŕtvý hlas. Ja šumím ako vesmír, ako čas. A posledná sloha tohoto je krásna tiež. Ak dovolíte ešte slovíčko, pred spaním bozk vám vtisnem na líčko, jak svojim synkom, žene, céruške. A kto spí na kamenej poduške, tomu chcem húsť na husle violu. Človek je rovný hline, popolu, ale má čosi v sebe. Má svoj sluch, počúva a je neha a je duch. Vy ste využili svoje interpretačné literárne režijné skúsenosti aj na to, že ste pripravili a pripravujete teda mnohé poetické programy, kompaktné poetické programy, povedal by som scenické kompozície, ktoré sa stretli s veľkou odozvou, pozitívnou odozvou. Spomeniem aspoň Cestou života trnistou o Štúrovi a Štúrovcoch. Nám noc nedala spať. To bolo o Matici Slovenskej. Matici Slovenskej. No a teraz samozrejme pripravujete poetické večery pri sviečkach na Stromovej ulici v Bratislave. To už neviem, koľku sezónu. 6. 7. To je, teraz bude 44. večer, 6. sezóna. Čiže to nie je strašiak tá poézia. Ja to tak robím, aby to strašiak nebol. Vy určite poznáte našu poéziu ľudovú, ktorá vyšla v knihe v Tatrane, Piesne pre múdrych a bláznov, kde tá poézia teda je všelijaká a aj erotická. Čiže aj toto robíme. No, začal som to robiť trochu aj vo Zvolene, aj v Banskej Bystrici. Ľudia chcú chodiť na to. Vy ste aj homo scribens, človek píšuci. Spomínali sme tu vaše dielko Príhody Kamelota. Viem o poviedkach v zbierke Havrani. Ale naposledy ste vydali aj takú knižočku, ktorá patrí do literatúry faktu spoza kulís. A je to akoby taká vaša vnútorná kronika divadla a divadelných osobností, s ktorými ste sa stýkali a stretali. My sme každý rok na záver sezóny robili tzv. Flaškové posedenie, kde ja som napísal program a oni ma stále nabádali, že ty by si mal písať. Nikdy sa mi to tak nedarilo, aby som si sadol, lebo to herectvo je herectvo, to tiež vyžaduje. Mám strašne veľa materiálu a už bolo treba z toho materiálu napísať knižočku. Jednak som chcel spraviť taký maličký pomníček týmto našim velikánom hereckým, na ktorých sa zabúda. Veď ohromne som rád, že sa to takto podarilo. Tá kniha sa rozobrala. Aj to som rád. No akoby takým oblúkom ste sa po mnohých rokoch dozrievania, vrátili tak, kde ste začínali, to znamená Dozvolená.
do divadla Jozefa Gregora Tajovského, ale tento raz už vo funkcii generálneho riaditeľa Stredoslovenského štátneho divadla, kde je aj Banská Bystrica. Vrátili ste sa do rodného kraja. S akými plánmi, s akými predstavami ste prišli do tohto divadla? Áno, ja som odolával. Odolával som, až prišla taká chvíľa, viete, keď ako keby ste kývli rukou tak dobre. A toto sa mne stalo. Prišla taká chvíľa, kde aj z dola ma nejako nahovárali. Aj mi povedali, aj z dola, aj z hora si priateľný, pretože ak choď tam, si doma a tak. Tak ja som povedal, dobre. Len neviem, či som spravil dobre. Pre seba. Som typ, ktorý, keď sa do niečo dám, tak potom to odnáša to srdce, ktoré to aj odnieslo. Čiže išiel som tam s predsavzatím, že by sme mohli na tom strednom Slovensku vytvoriť takú, tam sú už teraz možnosti, ale takú všeobecne kultúrnu obec, alebo podvihnúť to na, viete, že spoločenský. Hneď sme začali organizovať aj tieto večery poézie pre hostí. Hneď tie premiéry, ktoré sú tam, ja nehovorím, že predtým sa to nerobilo, ale teraz je tam aj tá Akadémia umení. Ja učím na tej škole umelecký prednes. Podarilo sa mi dostať do niektorých týchto programov, do Večer poezie, už aj poslucháčov. Už aj do nášho divadla, aby to začalo žiť. Založili sme ešte štúdio tanca v tomto období. No a čo je na tom úžasné, viete, to si ani moji kolegovia, s ktorými teraz, pán režisér ma ešte nahovoril, aby som teraz v starej dobrej kapele vytvoril jednu postavu ako typ, kde hrajú všetci starší kolegovia, počnúc Ondrikom Mojžišom, pani Matrtovou, pani Gilovou, Emilom Kosírom, Šafárikom, a teda zapadám do toho súkolia aj ja. Keď povie Sládkovičok v úvodnej svojej básni, vo výchliciach žitia, v tvrdých časoch boji, ten ľud náš, pozrime, vrstovníci moji. Veky nám uchytia tie svítanie žiare, zmiznú ako v dyme obed na oltáre. Ako obed stlejú, bodaj by len streli, aby sme svet nový vek slávy videli. A teraz lirický deďa, lež dúhu nádeju, ktože z nás nelúbi. A let sokolovi a zelené duby a druble dievčej žiala spevavé pole a jarú družinu a nebové hole a voľnú svetlú diaľ a mohutné sily a tichú dedinu by sme nelúbili. Ja to len citujem a ja to vyznávam. Ja keď idem na hrb hore, pozriete sa na tú Ľubietovú stade z hora, alebo na Strelníky, no tak to sa vám tá hruď navzaj naplní krásou a poéziou. Ja tú krajinu, ja tú prírodu, ja poviem, že ja ju milujem, ja by som nevedel inde žiť. Ja som chodil po svete, ja uznávam iné krajiny, iné národy, inú reč. To aj Sládkovič píše svojej dcére, že nebol by som rád, keby si sa najprv teda inú reč naučila, v tomto prípade my si na Maďarsku, hoci uznávam aj iné reči a mám k ním úctu, ale tvoja je nadovšetko najlepšia. Lebo ak vám je už veľmi ťažko, veľmi zle na duši, tak naozaj s tým Hviezdoslavom sa dá vzdychnúť, hej. Tu mŕtvie bôl, tu slabnú putá, zrak čistí sa, tlak voľne i oživujú nádeje. Teraz pod tými vrchmi sú ohromne krásni ľudia. Mrzí ma, čo sa na Slovensku robí, že je tu veľa kriminality. To nebolo. To nebolo. Mihalík má senzačnú tú báseň v 13. komnate, čo sa to s našim národom stalo. Ale nie všetci, viete, veď ja sa stretávam s krásnymi, vynikajúcimi, dobrými ľuďmi. A toto ma drží. Je to absolútny vzťah. Táto krajina pripomína babkinu trúhlu. Otvoríš ju a zrazu ti v srdci zavonia materina dúška, suchý kvet lipy a majorán. Táto krajina pripomína chrám. Chorál o človeku znie v nej bez prestania.